Bola som dobrý človek. Predtým, než sa to všetko pokazilo. Do prdele, Moxie, ten jsem ty uhře koupil! Jdeme si ulovit zajíčky, dětičky. No ahojte maličky. Chtěl jsem trochu navázat na naši konverzaci ohledně mého klíma. Pekne vás pošleme späť, odkiaľ ste prišli. Zdravím, ja som Hajo a to, čo ste práve pozerali, je prácou dubbingovej skupiny ČSD a zvyšok si môžete pozrieť na našom YouTube kanáli. Ale to nie je, prečo som tu dnes. Pravdepodobne sa pýtate, čo je vôbec ČSD, tak vám to tak v skratke poviem. ČSD je dubbingová skupina tvorená z Čechov aj Slovákov a momentálne pracujeme na Helluva Boss, ale určite začneme aj iné projekty neskôr. A teraz sa dostávame k tomu, prečo som vôbec tu, a to je kvôli tomu, že oficiálne otvárame casting. Casting sa bude odohrávať na našom Discorde a link na ten náš Discord bude v popisku tohto videa. Takže ak ťa baví dabovať a myslíš, že na to máš, tak sa pridaj k nám. Ak máte nejaké otázky ohľadom našej dubbingovej skupiny alebo niečoho, čo som povedal v tomto videu, tak sa neváhajte spýtať buď v komentároch, tam sa budem snažiť odpovedať na čo najviac, alebo sa pripojte na náš Discord a tam môže odpovedať aj niekto iný. Každopádne, ak ste to dopozerali až sem, sa vám chcem veľmi poďakovať a na zatiaľ čau.